Jej, tekvica, to bude Halloween. Halloween už dávno bol a na Halloween sa takto tekvica predsa nečistí. Toto bude tekvica do niečoho iného. Prehovoril expert na tekvice, no tak mi porozprávaj, čo ideme robiť? No najprv si ich takto poriadne očistíš, aj vydlabeš znútra, potom ich pekne nastruháš. No dobré, ale mrkva, toto bude určite snehuliak. Pre teba kľudne aj snehuliak, ale neviem, či ten snehuliak s tou mrkvou prežije v rúre. OK, chápem, žiaden Halloween, žiaden snehuliak, proste obyčajné jedlo. Obyčajný akorát tak Matovič, naše jedlá sú vždy neobyčajné. OK, do truby s tým a ideme na cibulu. Tak ako treba, profesionálne, bum, bum, bum a máš. Dáš si variť zelený karfiol a zatiaľ si zarestuješ cibulku. Zamiešaš, pridáš trochu cesnaku a šup tekvicu do hrnca. Keď si to orestuješ, podleješ to takto zeleninovým vývarom, pridáš bobkový list, nové korenie, posolíš, ocukríš. A teraz moja obľúbená časť, hodíš tam roby, vypadne pomleté roby. Hodíš tam brokolicu, vypadne pomletá brokolica. Hodíš tam karfiol, vypadne pomletý karfiol. Hodíš tam mrkvu a hádaj čo? Vypadne proste pomletá mrkva. Keď to máš všetko pomleté, dáš tam rímsku radcu, koriander, osolíš to a poriadne premiešaš. Zahustíš to na konci kukuričným škrobom. Tak a ideme do finále. Spravíš takúto guličku, vykúpeš v strúhanke, šupneš do frity, vybereš z frity, padá a máš takúto šťavnatú fašírku. Kam sa ponáhľaš? Ešte si musíme vyťahnuť to korenie, bobkové listy a dať smotanu a celé to zahustíme. To vyzerá super. A vieš čo na tom najlepšie? Že je to jedlejšie jak snehuliak? Presne tak. A objednáš hocikedy, nielen na Halloween.